poslanci číslo 11, bod rôzne, v ktorom som hovoril, že vás budem informovať o situácii ohľadom usporiadania a stave majetku, kanalizácia a čistička odpadových vod. V zmysle uznesenia, ktoré ste prijali na poslednom rokovaní, zastupiteľstva bolo zvolané pracovné rokovanie, ktorého účelom bolo stanoviť si ďalší postup usporiadania týchto nehnuteľností u nás v mestskej časti. Bolo dohodnuté za účasti 7 poslancov, ktorí boli na tomto stretnutí účastní, že sa dá vypracovať návrh na finančnú analýzu majetku mestskej časti, ktorý je predmetom riešenia s vodánickou spoločnosťou. Čiže my sme požiadali aj tu po konzultácii s pani kontrolórkou, požiadali sme pána Čupku, aby nám predložil návrh, ktorý takáto analýza má obsahovať a koľko financií by to stalo a v akom časovom horizonte by túto analýzu vedel spracovať. No tak ja si dovolím, a môžeme vám aj preposlať potom celý ten mail. Myslím, že pani predsednička komisie si aj konzultovala s týmto pánom ohľadom tejto analýzy. Takže ja vám ho v nezmenenej podobe takto sa prečítam. Na základe vámi zaslaných podkladov sa zdá byť situácia dosť komplikovaná. V prvom rade by som potreboval detailne oboznámiť sa so situáciou. Nepôjde len o analýzu, ale aj o konzultačné služby, pretože bude nutná vaša aktívna účasť. Existuje niekoľko prístupov, rozhodovacích kritérií, ktoré je možné brať do úvahy. V prvom rade by sme mali spoločne stanoviť 2 až 4 alternatívy riešenia vzniknutej situácie. To vám môžem pomôcť konzultačne. Následne môžeme uskutočniť ekonomickú analýzu. Tu je opäť potrebné si zvoliť výberové kritérium. Samozrejme je možné ich vybrať aj viac a urobiť multikriteriálny výber. Momentálne sa napadajú tieto rozhodovacie kritériá, ktoré bude potrebné kvantifikovať a postaviť na nich ekonomický model. Vplyv alternatív na rozpočet mestskej časti, vplyv alternatív na hodnotu majetku mestskej časti a vplyv alternatív na obyvateľov mestskej časti. Spôsob výberu alternatív, ako aj navrhovanú alternatívu je možné prezentovať poslancom s tým, že bude existovať jasný a matateľný dôkaz o výbere najlepšie alternatívy na základe zvolených kritérií. Kritériá výberu, respektíve aj samotné alternatívy, je možné vopred prediskutovať s poslancami, aby sa následne ľahšie stotožnili s výsledkom. Určite sa takéto niečo nedá seriózne urobiť za týždeň. Predpokladám, že za veľmi aktívne účasti všetkých zainteresovaných strán je možné to zvládnuť v priebehu 1 mesiaca. Pričom bude potrebných viacero osobných stretnutí. Zároveň bude potrebná spolupráca so súdnym znalcom a mediátorom, ktorý by napomohol doviesť prípadu úspešného konca. V súčasnosti spolupracuje so súdnym znalcom v oblasti ekonomie inžinier Marek Horváth, ktorého výhodou sú aj poznanie situácie vo vodárenskej spoločnosti. Na základe predchádzajúcich skúseností s podobnými projektmi predpokladáme sumu za poskytnutú službu na úrovni zhruba 10 000 eur. Pane poslankyne, páni poslanci, prosím, je treba sa dnes rozhodnúť, či do takejto analýzy ideme a je treba učiť spôsob, ako budeme postupovať v ďalšej etape. Pani poslankyňa Borošová. Nož, pán starosta, veľmi pekne ti ďakujem za ocenenie. Neviem, odkiaľ takéto informácie ty máš. Pán Župka je meno, ktoré ja síce registrujem, ale práve ja som ten človek, ktorý my sme v komisii našej plánovacej finančnej ešte predtým, ako vy ste sa rozprávali na nejakom pracovnom stretnutí, z ktorého do dnešného dňa nie je ten tvoj mail, o ktorom ty hovoríš. A poviem, že by som veľmi rada prijala radšej si prečítať to, čo si čítal teraz ty a vidieť to na vlastné oči. Lebo poviem, že nerozumiem úplne všetkému, keď tu niekto prečíta za 5 minút 12. Jednoducho, je to nefér prístup z tvojej strany.
Naša komisia toto dávno začala rokovať o týchto informáciách a boli by sme o 100 km ďalej, keby všetky informácie, ktoré sme si museli my prácne od vás vyžiadať bod po bode, kolegovia, viete, o ktorých informáciách hovorím, ktorí ste boli na rokovaní s vodárenskou spoločnosťou a my, poslanci, spolu so zamestnancami aj tebou, pán starosta, sme tam haskali. Pretože vodárenská spoločnosť prišla pripravená, mala zmapovaný majetok a mala predstavu o tom, čo ďalej, a my nie. Mali sme len tie podklady, ktoré si zhromaždili sami poslanci a spočítali sme hodnotu majetku. To je všetko, čo sme tam mali. Ja som bola totálne sklamaná a rozhorčená a potom následne na komisii sme si vyžiadali bod po bode identifikáciu majetku, hodnotu majetku, kto je čoho vlastníkom, koľko sme investovali, aké opravy sme robili a ten materiál potom bol ďalej poslaný do komisii. Takže asi toľko k tej práci, ktorú ja verujem, ešte vysporiadaním tej vodovodu a kanalizácia a čističky v Šaci. Veľmi rada, že som sa podielala na tom, aby som pánovi Župkovi zadala ja spôsob, aký mal urobiť analýzu. To ti hovorím otvorene, pretože mám veľké obavy o to, nie čo napísal pán Župka vám, ale čo vy ste požiadali od pána Župku. Takže ja by som si veľmi pekne poprosila, keďže pracujete s verejnými informáciami a financiami, ja chcem vidieť tú konzultáciu s vami, vašu požiadavku voči nemu. Pretože odpoveď je taká, ako sa pýtate, tak takú odpoveď dostanete. Toto, čo ste tu prečítali, je komplexná analýza všetkého, čo tu chceme mať. 3/4 z toho už máme. Akurát mne je jasné teraz momentálne po tom, čo si pán starosta povedal, že na tomto úrade, a to si dovolím povedať, neexistuje človek, ktorý by ich vedel poskladať do seba. Lebo toto, čo my máme, jednoducho ten človek bude vychádzať iba z toho a jednoducho to učeše a možno, že ešte získa nejaké konzultácie veľa a potrebuje ešte konzultovať s prevádzkovateľmi. Pretože, nenevajte sa, ale mať podklady od jedného prevádzkovateľa, ktorý podniká na našom majetku bez zmluvy a nikdy nemal doteraz snahu usporiadať majetok, je nefér. A ja takýmto podkladom jednoducho neverím. Takže ja si dovolím povedať, že by ste mali záujem sa starať o tento majetok mestskej časti fér na úrovni a s hlavou, tak dávno by ste mali podklady aj od iných firiem o správe. Ďalšia vec, čo mne chýba, ja som sa pýtala už minule, my sme proste vyčlenili v rozpočte mestskej časti na rok 2014 90 000 eur, vy to dobre viete, všetci sme hlasovali za, myslím. Ja si osobne nemyslím, že sme v inej situácii, ako sme boli pred x rokmi, keď mestská časť investovala takisto do sieti. A ten stav, ktorý je teraz, vôbec nehovorí o tom, že nemôžeme investovať znova. Pokiaľ vodárenská spoločnosť sa takýmto spôsobom správa k nám, prečo my by sme mali zastaviť rozvoj? Veď to, či budeme jednať o tej sieti, ktorú momentálne máme my ako majetok, alebo ešte o pol kilometra viac, to je úplne jedno. Je to úplne jedno. To je vec dohody. Takisto ako sa riešia aj iné siete, tak takisto sa dá riešiť aj táto sieť. Takže ja to považujem všetko za výhovorku. A keď sme ešte pri tom, zasa sme pokračovali ďalej na našej komisii a my sme ochotní tie podklady, pokiaľ teda nemáme schopného človeka, ktorý to robí 8 hodín denne, tak my na svojej komisii to dáme dokopy. A 3/4 z tej analýzy bude. A teraz ja sa pýtam, vážne si myslíte, že si zaslúži naša komisia 7 000 eur za to? Alebo by ste sa vôbec zamysleli nad tým, čo žiadate od tých ľudí? A na čo potom máme všetkých tých odborných zamestnancov, keď nevedia dať dokopy podklady aspoň v našom majetku? My podklady od prevádzkovateľa máme v krásnej štruktúre za 3 roky dozadu a vidíme tam aj zisk, ktorý má vodárenská spoločnosť na našom majetku. Pri konzultácii s pani riaditeľkou dokonca sme sa dozvedeli, že nie je 100% zisk náš, pretože časť majetku patrí vodárenskej spoločnosti. My to všetko vieme. Na čo nám je analýza? A ja by som sa smiala, keby som dala tú ponuku ja 10 000 eur, to je následne toto. Ja som sa pred chvíľočkou pýtala o tých 11 000 za lokálnu stratégiu, to bol takýto štos papierikov. Takýto. Nefunkčný, na nič. Poďme akurát tam do koša alebo zoskartovať. Toto niekto od nás prijal, konkrétne pani prednostka, a nemala tú hanbu, nechá to zaplatiť. Nie je to pravda. Takže ja si žiadam to, čo som si žiadala, vážim si slova veľmi a vy si vážte takisto aj prácu ľudí. A ja si dovolím povedať, že toto sú informácie, ktoré patrili do samostatného bodu. Pán starosta, v bode rôznom sa neprijímajú uznesenia. Neviem, akým spôsobom chceš od nás dostať teraz rozhodnutie. Ako sa nesvetí? Ďakujem za
Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja viac menej by som nadviazal na to, čo začala pani kolegyňa. Vrátil by som sa na začiatok jednotlivých rokovaní, ktoré sme mali vlastne, čo sa týka pracovných stretnutí. Bol tu poslaný dokonca aj riaditeľ danej firmy, kde už si dovolím tvrdiť, sme boli my trošku pripravení a na tom zastupiteľstve by obracali riadne. Ale nadviazal by som na to pracovné stretnutie, na ktorom sme tiež neboli väčšina, boli sme asi 5 alebo respektíve 6. A tam sme čo si mali prislúbené, že jednotlivé výstupy a daná vec by mala byť dotiahnutá do konca minulého roku, keď sa nemýlim. Toto, čo si teraz čítal, je to, si myslím, takto dobre sa to počúvalo, ale bolo to veľké nič. Konštatovanie toho, čo už je, čo existuje, ale hovorím, čo ma veľmi zaráža, to ma zaráža presne to, čo bolo už povedané tu na viackrát. Naša mestská časť, alebo vedenie mestskej časti jednoducho k tomu pristupuje laxne. Ja stále tvrdím, že máme všetky tromby v rukách my a jednoducho podmienky tejto záležitosti by sme si mali klásť my, nielen rešpektovať návrhy niekoho, alebo respektíve návrhy druhej strany. Správna poznámka tu nás zaznela, že či je tam toho kanálu o pol kilometra viac, alebo pol kilometr, jednoducho fakt, že nehraje rolu a nechápem, prečo sa už komplexne nerieši kanál na celej IBVčke. Hej, keď máme druhú, máme aj tretiu etapu. Ja si myslím, že o týchto veciach by sa malo rokovať taktiež. Suma, ktorá je skonštatovaná, alebo ktorá je núkaná zo strany vodárenskej spoločnosti, to je tých 10 000 eur. Ja si myslím, že je to fakt na výsmech. Keď si hovorím teraz z pamäti, nemám tie materiály pred sebou, ale dúfam, že si to dobre pamätám. Či tak zostatková suma. Ďakujem, pán kolega, za obsah. Čiže zostatková suma je tam 3000, či 300, tak 392. Som chcel hovoriť vlastne o korunách, pardon, rozpredňujem sa, chcem hovoriť ešte o korunách a zmieril som sa nie 10 miliónov, pardon, aj beriem späť. Ale hovorím, že táto suma, čo sa týka investície našej, a boli tam použité vlastne dotácie od štátu, dotácie zo životného prostredia. Takže by sa trebalo vlastne aj s týmto, by som povedal, vážnejšie zaoberať, lebo daná vec stojí. Teraz znovu v rámci tohto zastupiteľstva v rôznom nemôžeme urobiť nič. Len skonštatovať, vypočuť si danú vec, rozpošleš tento mail, ktorý si čítal, rozpošleš všetkým poslancom, zvolajú sa komisie, prečítame si to, skonštatuje sa presne to, čo sa skonštatovalo pred 2 rokmi, čo sa skonštatovalo minulého roku, že jednoducho musíme vypracovať aj my nejaký materiál a ísť vlastne s týmto materiálom, poviem to, kvázi na trh. Nemôžeme brať jednostranné veci, ktoré nám núka daná firma. Aj toto tu nám, čo si teraz čítal, tak je to len konštatovanie niečoho a vlastne hovorí presne to, o čo sa tu snažíme 2 roky skôr. Nič nové. A stále vravím, vedenie tejto mestskej časti je pravda, že aj s nami by sme mali byť jednoducho akčnejší. A jak tu bol pán Rea na tomto zastupiteľstve, dali sme ho jednoducho najavo, o čo nám ide. A v tejto veci treba aj postupovať. My stále len príjmame nejaké direktíva a berieme ich na vedomie, teda myslím z tej druhej strany, ale nič sa tu na nedeje. Keď pani kolegyňa povedala, že spracuje to v rámci komisie, tak
Áno, nech sa takýto materiál pracuje aj na báze poslancov, respektíve občanov, lebo aj občania sú členmi komisie, ale toto by malo byť už len ako vlastne nejaké doplňujúce. Nemalo by to byť vlastne gro daného materiálu, keď máme dva špecialistov na tomto úrade, máme nejaký tím na úrade, ktorý sa týmito vecami zaoberá. Čiže ja si myslím, že toto tu, na čo teraz sa znovu povedalo, sa nepovedalo dohromady nič. Stojíme znovu vlastne na tej nule. Ďakujem za slovo. Reagovať chce pani kontrolórka, nech sa páči. Ja len by som chcela odrejmiť k tej analýze, alebo respektíve k tomu mailu a komunikácii, ktorá tu odznela. S tým, že vlastne na tom pracovnom stretnutí nebavíme sa teraz o IBVčke, ale o čističke odpadových vôd v pozemku a vlastne tých súčastí. S tým, že vlastne aj väčšina, ako aj ja, aj väčšina poslancov sa vyjadrila, že chýba nejaký ako podklad, z akého dôvodu vlastne sa to ide brať, respektíve či za sumu, ktorú nám núka druhá strana, či táto suma zodpovedá vlastne tomu, tak s tým sa navrhlo, že by bolo potrebné, alebo respektíve, že možno jeden z návrhov bola taká nejaká ekonomická analýza. Tým, že vlastne nikto z nás nemal predstavu o tom, čo by mala obsahovať, tak sa povedalo, že sa nájde alebo osloví nejaká firma, ktorá vlastne nám predloží možno nejakú tú ponuku, o ktorej buď budeme jednať, nebudeme jednať, alebo sa to zavrhne. Ja tým, že predtým, keď som robila ešte na úrade Košického samosprávneho kraja, tak sme dosť často na veľkých projektoch a na takých rôznych analýzach, ktoré sme pracovali s ekonomickou fakultou, s oddelením, respektíve s katedrou, kde spomínaný pán vlastne pracuje, tak som oslovila cez môjho bývalého šéfa daného pána, či nám nemôže takúto ponuku poslať, respektíve čo by mala takáto analýza obsahovať, nakoľko vlastne niečo také podobné už robili aj v iných mestách na Slovensku. Takže z toho možno, že tá vyšla, ale nie je to záväzná nejaká suma, ani nikto nehovorí, že vlastne poslanci sa musia rozhodnúť dať niečo také urobiť, respektíve ak dajú, tak možno, že iné časti, lebo to je len taký návrh s tým, že vlastne ak by bol záujem do toho ísť, tak vlastne už by sa rozjednalo na drobné úplne, čo chceme, čo nechceme. Alebo sa to vlastne úplne zavrhne s tým, že tá suma je asi dosť veľká pre každého z nás a možno, že väčšina si predstavovala úplne nejakú inú sumu, možno radovo do tých 2000. Čiže akože to by som chcela brať, že vlastne z mojej strany ako vyšiel návrh osloviť danú fakultu a vlastne tých pracovníkov a odborníkov, ktorí takéto analýzy vykonávajú. Ďakujem, pán poslanec Peresázy. Ďakujem, pán starosta. Ja fakticky u tej analýze by som tiež sa vyjadril z toho titulu, už jak to pani miestna kontrolórka povedala, že ozaj vznikol, jak sme mali naposledy to stretnutie, bol návrh túto analýzu urobiť, ale je na nás, na poslancov, keď nesúhlasíme s tou sumou, že by sa robila analýza, tak prečo ja osobne nepotrebujem žiadnu analýzu, ale keď potrebujeme nejakú analýzu, môže ju robiť i mestská časť, môže urobiť, áno. Vedúci oddelení, tu kolegyňa povedala, áno, môže urobiť, ale že by sme potom nespochybňovali. Potom budeme spochybňovať tú analýzu a zase sa ku ničomu nedostaneme. Ja to chcem. Keď dajme tú analýzu, ale potom nespochybňujme analýzu vlastne. Či z jednej strany, alebo z druhej strany. Hovorím ešte raz, nie je potrebné, keď chceme to riešiť, áno, nemusíme dávať 10 000 korún zbytočne, bo i tak tie podklady, 10 000 eur, pardon. I tak nakoniec od mestskej časti bude vyžadovať dotyčná firma alebo pán podklady. Jak tu bolo povedané, i tak im musíme dať všetké a 10 000 niekto zoberie. Ja úplne hovorím, je to zbytočné. Keď chceme to riešiť, už boli návrhy za zostatkovú hodnotu, boli predložené tých 288 000 ako predtým, že vodárne nám boli
Ale my za toľko my nemôžeme, ako majetok, iba za minimálnu dostatkovú hodnotu, tak tých 392 000 je aj nejakých drobných. A potom, čo sa týka samotnej kanalizácie, tam bolo zostatková hodnota nejakých 360 000 celých, keď sa nemýlim. Ale dobre, tie presné čísla nemáme tu nás. Nemám tu na dispozícii teraz momentálne, ale bavme sa o tej zostatkovej hodnote a keď chceme do budúcna, keď chceme všetci ten poslanecký spor, keď chceme tie náklady, aby nám tak o tom hovorím, o tej analýze jednoducho, že sa dá urobiť, aj mestská časť môže tú analýzu urobiť. Ale že potom nespochybňujme, lebo tie náklady každý rok sú náklady pre nás na tú kanalizáciu, my máme, vyrobíme. A ide o to, fakticky, že by sme sa snažili i na tom pracovnom stretnutí, si myslím osobne, že niečo sa pohlo, ale nie je to ešte stále, lebo potrebujeme analýzu. Tak keď potrebujeme taký, ja môj osobný pohľad z toho, že ja tu poverujem mestskej časti aj tomuto vedeniu a prečo by nie, však tie podnety i tak tie podnety dotyčná firma bude požadovať od mestskej časti. A keď chceme osobne, tak prečo by sme nemali podporiť, ale je na nás akú formu, či i tú sumu toho vieme, tie zmluvné podmienky potom zmluvy vodárenskou spoločnosťou a na postupe, tak je na nás. Chceme, nie, tak potom už je to, potrebujeme 3/4 väčšinu, 8 poslancov na to fakticky ako na všeobecnú mestská časť na schválenie. A keď to z našej strany niektorí vidíte poslanci, tak treba povedať úprimne na to pracovné stretnutie, treba byť na to pracovné stretnutie. Mnohí siedmi sme boli. To sa predtým zo začiatku sme chodili 4. A naraz potom to, keď teraz siedmi sme boli na poslede a naraz povedať, že toto nie je to, prečo neprídete na pracovné stretnutie? Asi nie sme tu. Ale ja chápem, kolegyňa, že si sa ospravedlnila, ale ostatní sa neospravedlnili a neprišli na to stretnutie. Tak hovoríme, že kolegyňa si sa odpravila, tí, ktorí neboli, ale to stále ťaháme a ťaháme. A jeden druhého, ja som povedal, že posúvame starosta tu, poslanci, lebo tu poslanci, po niektorými môžeme povedať, že to pán starosta, ale tak chceme to riešiť, či nechceme to riešiť. Úprimne. To nie je ako, že bavíme sa na nejakých dôležitých, alebo chceme, alebo nie. Otázka. A keď chceme, tak ako zmluvne konkrétne definujeme potom veci na tom pracovnom stretnutí. A dajme uznesenie, aj mimoriadne zastupiteľstvo k tomu, prečo by nie, keď chceme. Ďakujem. S faktickou na predrečníka pani poslankyňa Karolová. Ďakujem, pán starosta. Takže ja som bola aj na treťom stretnutí pracovnom, keď sme sa bavili o tom riešenia problémov. Všetkým nám bolo jasné, prečo na nás tlačia vodárenská spoločnosť, o čo im ide. Toto sme si vysvetlili sme si aj to, čo chceme. Poprvé, treba pomôcť ľuďom v šasi, to je všetkým jasné. Po druhé, tento problém nikto neodsúva, chceme ho riešiť. Na tom druhom stretnutí sme sa dohodli, že bude vypracovaná nejaká dohoda alebo nejaká zmluva, ktorá bude výhodná pre mestskú časť Šaca. Nestalo sa. O analýze sme sa bavili pretože nikto z nás tých skúseností nemal. Vravili sme, že nevieme, či to vypracuje externá firma alebo naša mestská časť, ale si myslím, že tá suma je naozaj vysoká. A myslím si, že kvalitnú analýzu by mali vedieť vypracovať aj naši samostatní odborní referenti na našom úrade. Takže v spolupráci s nami, ja si myslím, že k dohode alebo vypracovaniu nejakého dokumentu dôjde. Tak neobvinujme sa navzájom, ale naozaj si sadníme a vyriešime niečo. A zase opakujem len to, čo hovoríme na tých stretnutiach. Keď máme riešiť tento problém, či už predaj, o ktorom sme sa bavili, má to byť výhodné pre mestskú časť, a nie to, že my dostaneme dokumenty, kde sú diktované podmienky z jednej strany. Myslím si, že všetci veľmi dobre viete, že im ide o projekt a preto im záleží na tom, aby
aby vlastne dostali to, čo potrebujú, a my sme asi tí, ktorí by mohli s nimi rokovať o podmienkach výhodnejších pre našu mestskú časť. O nič iné nešlo. Nikto to neodsúva a nikto to nebojkotuje, lebo myslím si, že všetci, ktorí tu sedíme, ide nám o to, aby sme pomohli ľuďom. Preto sme sa dali zvoliť a preto sme tu. Ďakujem pekne. S faktickou pani poslankyňa Borošová. Ale ja chcem zareagovať, že pán starosta, keby si to naozaj myslel vážne, tak určite to nie je poprvé bude rôzne a potom... Ja som ešte nič nehovoril, ale reaguješ na predrečníka, ja som nič nehovoril ešte. A chcem povedať, že určite, ak by sme mali o tom rozhodnúť, či urobiť analýzu alebo nie, tak by tu musela byť na stole aj zmena rozpočtu. A keďže pre 15 000 eur, ktoré zo zákona jednoducho ste mohli zapojiť do rozpočtu, pretože to bola účelová dotácia od subjektu verejnej správy, tak určite by tu musela byť aj zmena rozpočtu, pretože by sme museli vyčleniť prostriedky na tých 10 000 eur. To len na margo toho, že toto určite nie je vážne myslené, že dneska o tom rozhodnete vy, určite nie. No a k tomu možno by som dodala toľko, že naozaj toto chce každý riešiť, ale bohužiaľ sa od začiatku spájajú dve veci, ktoré spolu nemajú čo súvisieť. Určite, lebo toto je taký postoj, že ak nám nedáte to, tak my neurobíme to, ale my v takej situácii vôbec nie sme. Ešte raz opakujem, my sme vyčlenili 90 000 eur. S faktickou pán poslanec Hudík. Ďakujem. Ďakujem, pán starosta. Ja by som pár reagoval na pána Berexazio. Čo sa týka týchto pracovných stretnutí, ja si myslím, že na tých pracovných stretnutiach sa povedalo dosť, len bohužiaľ sa nič neporiešilo. Hej? Takže ja zmysel momentálne v pracovných stretnutiach nevidím. Vidím zmysel jednoducho, jak si povedal, nech sa zvolá, to nie je smutné. Keď som na dvoch a ja po 2 rokoch konštatujem znovu to isté, čo bolo pred 2 rokmi, tak to máš pravdu, to je smutné. Bavme sa o tom, jak si naznačil, zvolajme zastupiteľstvo v ale tak, že budeme na ňu pripravení. Budeme mať jednoducho aj my niečo v ruke, nebudeme počúvať a rešpektovať to, čo nám navrhne druhá strana. Jednoducho, keď chceme pristúpiť k nejakej dohode, tak musíme byť na ňu pripravení aj my, ako to už tu stokrát povedáme. A zopakujem ďalšiu vec, že má komisia pripravovať nejaký materiál, tak je to jednoducho strašne smutná vec. Komisia, keď sa bavíme o nejakom hlavnom materiáli, o nejakej hlavnej analýze, o ktorú sa máme oprieť, tak je to jednoducho smutná vec. Komisia by mala byť jednoducho doplňujúcim alebo poradným orgánom a je poradným orgánom tohto zastupiteľstva. A myslím si, že platíme jednoducho aparát, starosta tvrdí, že je odborný, ja s tým súhlasím, platíme si odborný aparát v tejto mestskej časti, tak jednoducho nech nám pripravia takú analýzu, akú žiadame už 2 roky. Ďakujem za slovo. Pán poslanec Potemrán. Ďakujem, pán starosta, kolegyne, kolegovia. Chcel by som už dostať sa konečne meritu veci, lebo keď minule, keď sme to rozoberali, chcem vám pripomenúť, neviem, ktorý viete, neviete, že vodárenská spoločnosť si dáva, respektíve dostáva peniaze na vodu, kde je zakotvená aj štáca. To znamená, že našu čonku už požiadala peniaze na našu čonku. Hoci neviem, skade, jak, tak, skade sa k tomu dostala, ale tu, ja by ňom vás držala s tým čítať, kto chce si to nájde, ale tým sú tu započítané dediny, všetky peniaze z Európskej únie dostala. Bolo to, vám poviem presne, 23.12.2013. Má schválený nejakých 53 949 276 eur. Takže mňa by len veľmi zaujímalo, jak je možné, my sa tu rozprávame o niečom, stále tu pán kolega povie, že 5 eur, dobre, predajme im to, oni dostanú x peňazí za to, že ja som ti neskakal, že my sme im to neschválili. A ja mám teraz schváliť jednému
kupujú cenu, to ja všetko ovládam, že majú na 7 rokov na preinvestovanie, ja všetko ovládam, len keď si nájdete tento materiál, tak no, je v poriadku, všetko majú, že oni tieto peniaze môžu preinvestovať aj inde. Len mňa by zaujímalo, jak je možné, že do projekte bola spojená, ja neviem, pán starosta, ty si dali nejaký súhlas? Alebo, no, neviem, projekt je urobený, nájdete si to na stránke, je urobený jednostupnutá šaca a toto. A my sa tu teraz ideme baviť, toľko peniazí. Ja to skrátim jednou vetou, toľko peniazí dajú, koľko my povieme. Ďakujem. Hlasí sa ešte niekto do rozprávy. Ešte chce reagovať pán poslanec na predrečníka, pán poslanec Bereksázy. Ďakujem. Ja chcem reagovať na predrečníka, fakticky ide. Tie financie, čo sme navrhli na zostatkovú hodnotu majetku. Nemôžeme dávať za euro, za 5 eur, za zostatkovú hodnotu majetku. Keď navrhneme viac, navrhneme viac. Ďakujem. Ďakujem, čiže končím rozprávu k tomuto bodu. Ja by som veľmi krátko shrnul, lebo boli tu z niektorej z vás, poslancov, poslanky, neskutočne predložené takéto kadrovania až cez to, nakoniec, že my nič nerobíme. Pani poslankyňa, na tom stretnutí, na ktorom si bola aj ty, a boli tam aj zastupcovia vodárenskej spoločnosti, nie prečo si sa tvárila podobne, ale o týchto materiáloch, o ktorých sa my bavíme, ich máme 15 rokov, nie 2. A má ich každý, ja poprosím, každý ten poslanec dostáva v záverečnom účte majetok mestskej časti, ktorá spravuje, alebo ktorá je vlastne, alebo je zverný. Tak ty nerozprávaš, že my sme tam nič nemali. Lebo tie analýzy, sa ťa pýtam, ako ty ich robíš? Na základe čoho vy robíte v komisiách? To, čo dostanete od nás. A my nerozprávaš, že tu nikto nič nerobí, len komisia ide robiť nejakú ekonomickú analýzu. Ja viem, že sa to pekne rozpráva, ale budeme teraz len útočiť nejakú druhú stranu, že nikto nič neurobil, len pani poslanci a pani poslankyne, vy ste urobili, vedenie mestskej časti nič neurobilo, ale vy idete robiť nejaké analýzy, čo sa pýtam. Čo tie podklady vám pripravoval a predložil? Vy ste si sami hľadali archívov? A prečo alebo sami ste si spracovali? Tak poprosím, buď objektívna a nerozprávať, že len vy všetko robíte a my nič. 2 roky môžete spracovať analýzu vy. Ešte stále tu... Ja sa pýtam a som položil otázku aj na tom zastupiteľstve. Keď sme prerokovali tento materiál o usporiadaní nehnuteľnosti, čističky, sa vás som pýtal. A pýtal som sa aj na stretnutí neformálne. Akú ekonomickú analýzu vy chcete? My takú dáme spracovať a som povedal, nebudem robiť úrad, lebo vy tomuto úradu nedôverujete, keďže mne nedôverujete a jednoducho materiály, ktoré vám predkladám, hádžete do koša. Preto som povedal, vypracujte si alebo dajte návrhy, nech to urobí nezávislý iný subjekt a nech nebudú spochybňované kroky, ktoré my robíme na úrade, lebo všetko sa spochybňuje. Tak ešte raz sa pýtam, chcete ekonomickú analýzu? Tu sú podklady, ktoré pani kontrolórka cez tú agentúru kontaktovala, aby ani ja som tam nevstupoval do týchto vecí, aby neboli zase pochybnosti, že niekoho ja tu ťahám na také analýzy nezávislé, nestranne to pripravila, tu máte výsledok na stole. Suma 10 000 je analýza, ktorá nám povie... Takže predkladaný návrh na zmenu rozpočtu týmto, alebo nerozumiem to? Prosím? Že to je predkladaný návrh na zmenu rozpočtu? Nie, to nie je návrh. Tak potom o čom sa tu bavíme? O čom sa vlastne bavíme? Pani poslankyňa, aby som ja vedel, aké kroky my máme robiť ďalej, lebo ja vám nerozumiem niekedy. Vy chcete jedno, a keď začneme robiť, tak za 5 budeš tu spochybňovať rozpočet. Na čo budeme meniť? Ja o tejto analýze a tie požiadavky ja poprosím. A čo už ja povedal? Teraz sa zbavíte, nikto nechce analýzu. Ja sa pýtam, na čo vám bola? Pán starosta, je to logické. Chcem robiť analýzu, musím mať na ňu finančné prostriedky, keď chcem niekomu zadať. Toto hovorí pani kolegyňa, že jednoducho, keď chceme sa baviť o nejakej analýze, musíme vedieť, koľko tá analýza... Ale teraz ja sa rozvedám, že nikto tú analýzu nechce. Ale to nie sa rozvedám. To bolo hlasovanie, nebolo, to nechce. Zviadali svoje močo. Chcete mi dať analýzu na polície. Prečo? Zase to, že budeš na svoje myšlenie. Ja som to počúval. Akú tá rozkav, ja som ti neskakal do rečí. Som ťa nechal
nad rámec rokovacieho poriadku. My sme tu dali návrh, ktorý bol na poslednom zastupiteľstve zmietnutý zo stola. Bol. Postup, ako právne by sme mali riešiť pri usporiadaní tohto postupu. Nič iné, viac my vám dať nemôžeme. Čo ešte chcete uvedať? Stále viem, že Žolíka máme v ruke, my už som to pred 2 rokmi hovoril. Ale ja poprosím od vás nejaké návrhy, aby sme vedeli v zmysle vašich odporúčaní konať, lebo keď niečo zvolíme iné, tak sme obviňovaní, kde je to za korunu alebo za euro chceme predávať. My nič chceme. Aj keď Marek rozprávaš o tom, že 2 roky vy tu budete, tak myslím, že 2 roky my sme overali nás vedení podarenské spolu vám, riešili tieto veci, aby sme završili museli kupovať. Ja hovorím, 2 roky sa touto vecou zaoberáme a sme na bode mrazu, sme presne tam, kde sme boli na začiatku. 2 roky prešli a konštatujeme len tieto veci, ktoré nám predkladá vodarenská spoločnosť. My vlastnými vecami sme neprišli so žiadnym. Ani nemáme... S akými? Ježiš, tak... Aké ty chceš analýzu? Čomu? Akú analýzu? Povedzte mi jeden zmysluplný návrh, čo má analýza obsahovať? Lebo tu je máte, môže byť niekoľko variant. Analýza má v prvom rade obsahovať rozhodnutie to, že daný kanál, alebo za daný kanál, alebo za dané veci dostanem stále mi ide kalkulačka zhruba 10 miliónov. Určite nie. Keď je tam moja investícia cez 90 milión, moja, hej, a plus 98, a plus sú tam finančné prostriedky štátu. Hej, čo keď sa nemýlim, ale zase hovorím z hlavy, lebo nemám tento materiál pred sebou, nejakých 124 miliónov korún, keď sa nemýlim. Hej, celková investícia do čolky aj kanalizácie. A teraz si zoberme jednu vec, bavíme sa tu o 10 miliónov korún a bavíme sa o tom, že táto mestská časť za tieto investované finančné prostriedky nemala tu ani cen, ani korunu, alebo ani havie, keď chcete to počuť, aj tak. A čo mala len náklady. Príjem nemala žiadny. Príjem si brala podárenská spoločnosť, čo vlastne oni prišli na nás pripravení danou ekonomickou analýzou a jednoducho na tom prvom sedení bolo to presne tak, ako povedala pani kolegyňa. Sedeli sme a pozerali sme na nich s otvorenými ústami, jak tela namalované vráta. Nič sme nemali v ruke. O tom rozprávam, že keď idem na nejaké rokovanie, keď idem na nejaké jednanie, jednoducho musím byť pripravený. A ďalšia vec je tá, čo tu nám hovoril pán kolega, finančné prostriedky majú schválené v rámci projektu. Len ide o to, ako sa s nami jednoducho dohodnú a vysporiadajú danú vec, aby tieto finančné prostriedky mohli použiť v plnej výške. Preto vravím, že Žolíka máme v ruke my, jak tu nám povedal pán kolega, alebo ja neviem, o heslo, alebo ako to mám povedať. Keď sa bavíme o analýze, tak jednoducho každý má na mysli, tu nás aspoň ja si myslím, tú ekonomickú analýzu, aby sme sa odrazili z tohto čísla 10 miliónov v podstate trošku vyššie a samozrejme ich zaviazali aj do ďalších krokov, ktoré sa týkajú tejto mestskej časti, konkrétne našej Liberečky. O nič iné nám nie. A bolo by som rád, keby sme tu trošku tie čísla mali reálnejšie, ako nie až 120 miliónov, lebo tak je tak... Keby tu bola tabuľka a mapa, tak by sme neházali Pán starosta, nebol som pripravený na danú vec, lebo do bodu rôzne si to zároveň teraz... Číslička odpadových vod, observácia, cena bola 1 100 000 eur. Prečo to nie je v programe? 33 miliónov korún. Počúvajte ma, to je 33 miliónov korún, nie 120 miliónov, ako tu hádeme. Hovorím náklad... Zostatková cena za 392, zhruba 12 miliónov korún z tej sumy, ktorá bola observácia, by sme mali získať, lebo v tom sú ešte ďalšie prostriedky. Prečo ma nepočúvať? Štátneho fondu životného prostredia a tam sú tie naše prostriedky, ktoré mestská časť do toho dáva 610 000 eur. Čiže poprosím, nerozprávať o 120 miliónov, lebo 4 milióny nestála táto číslička odpadových vod. A keď hovoríme o 400 000 zhruba, že by malo prísť do príjmu do rozpočtu tejto mestskej časti, tak si zoberie, ako to je pomer. 33 miliónov a tu je 12 miliónov. Takže... Nepočúvali sme sa asi posledne. Ja som zhrnul a rozprával som o sume, kde je kanál aj čolka spolu. O tom som ja rozprával, že táto suma, keď sa nemýlim, dosahuje výšku 124 miliónov.
Vidíš, pán Amortizácia šance je 1 280 000. Teraz dovol, budem ti trošku oponovať. Keby sme vedeli, že daný problém bude v dnešnom rokovaní, jednoducho donesieme si materiály a nemusím strieľať čísla z hlavy ako pamätník. Zaradil si to do rokovania dnes, do rôzneho. Takže preto ti hovorím, toto je presne výsledok toho celého. Ideme niečo riešiť a nie sme na to pripravení. Prečo si nedal do tohto programu rôzne problematika, čo, alebo analýza? Pán poslanec, lebo pondelok prišli aj materiály a pozvánka sa prosím pekne robí piatok minulý týždeň. No ale potom ako mám reagovať na to, keď ty to zaradíš do rôzneho a tu na len ďakujem, lebo vidím, že pani kolegyňa má čosi, ja mám čosi, pán kolega má čosi, ale takto sa nedá rokovať, lebo o vážnych veciach. Tak sa nedá rokovať, aby ty si tu 120 miliónov a hádzal čísla, ktoré nie sú ani vôbec. Počúvame sa, pán starosta, tak si mal pripraviť materiál, potom tu nám zase rozhovor. O tom sa Pán poslanec, čo? materiál máte komplet spracovaný z minulého zastupiteľstva. Ale ty ma rozumieš, že kde mám napísané, že nebudem o tom rokovať? Či čo mám chodiť 10 kg balíkom? Som tu poslancom od 94. roku. Vieš, koľko mám materiálu doma? Asi cirka 21 kg. Pani poslankyňa, ty si chcela že sa páči. Ja som ťa chcela, pán starosta, doplniť, pretože ty, keď si spomenul ten materiál, ktorý sme dostali tuto, ja som sa vtedy za mňa poďakovala, keď si dobre pamätáte, a povedala som, že ako podklad je to dobrá vec. A hneď na tomto rokovaní sme sedeli tuto s mojou spolusediacou kolegyňou a hneď ako prvá vec nás napadlo, kde sú investície, ktoré ešte mestská časť, pretože tu sedíme už dlho po niektorých a vieme veľmi dobre, koľko sme doinvestovali, doopravovali, kadečo doprekladali na vodovode, kanalizácii v Šaci. Tak prvá hneď okamžite vec, a to sme poslanci, si dovolím povedať, nie odborný aparát tvojho úradu, ale sme tu obyčajní poslanci a hneď nás napadlo, že a čo s tými peniazmi, ktoré sme už minuli. Tak sme si dožiadali samozrejme ďalší materiál a ja som tak dúfala, že niekoho to napadne a tu proste ten materiál dopracuje s tým, že samozrejme vieme všetci, že čas nie sú kapitálové, čas sú bežná údržba, ale jednoducho je to výdavok mestskej časti a treba ho prirátať k tomu majetku. A my nemôžeme sa tu baviť o tom, že výstup z účtovníctva, zostatková cena majetku, tak nebuďme smiešní. Tá údržba toho majetku je tiež niečo, čo sme jednoducho dali z vlastných peňazí, a tak ako povedal kolega, ale vodárenská spoločnosť toho mala prospech pre Boha. Však už, ako ja neviem to už jednoduchšie povedať, skutočne neviem. Jednoducho vieme, že každý rok má vodárenská spoločnosť prebytok alebo zisk 100 000 eur. A my sme vrazili 330. A ja sa pýtam, kedy sa nám tie peniaze vrátia, keď to predáme za zostatkovú cenu, ktorá je v našom účtovníctve a kde nie sú akceptované ani opravy a udržanie. To je moja jednoduchá primitívna otázka. Tak sme požiadali a mysleli sme si, že zasa si niekto na to sadne, dopracuje. Prípadne na tom stretnutí, ktorého som sa fakt z vážnych dôvodov zúčastniť nemohla, pretože nehnevajte sa, ale poslať mailom, že pozývam vás po štvrtok, pozývam vás na rokovanie v pondelok alebo v stredu. Nie sme všetci na gumičkami, ktorí aj pracujeme, takže veľmi pekne poprosím, ja som to prosila dávno. Pracovné stretnutia po 16. lebo my sa živíme prácou, všetci. A prosím veľmi pekne, aspoň 2 týždne dopredu. Ja neviem, to je také ťažké, veď preboha od začiatku roka, ale to s tým súvisí, lebo my sa nevieme pripraviť na rokovanie, ako povedal kolega, ja som si doniesla materiály, ideme sa na to pozrieť, ja tu mám mapu. Poďme sa pozrieť, komu patrí prípojka na Železiarenskej 20. Že či je to náš problém, aby sme to opravili a či tam náhodou už nemali byť bagre z vodárenskej spoločnosti. Ideme sa na to pozrieť, ja tu mapu mám. Vy ju máte? No tak poďme sa na ňu pozrieť, to dokončme. Prečo interpelácia o 30 dní, keď im tam s prepáčením z plášky plác v Viniciach? Jakých 30 dní? S faktickou To je do 30 dní, ľudí sa žerajú 30 dní, tak 30 dní. Ale určite aj sobota šľava. Jeho pravda, ja sa len opýtam, celá tá genéza toho všetkého je, zdá sa, taká dosť veľká, náročná, komplikovaná, lebo stále sa bavíme o tom istom. Keď už je rozpočtovaná položka, ako ja viažem kolegyňu, ktorú sme schválili v rozpočte, prečo neurobiť tie prípojky pre tých 5 domov, aby tí ľudia mohli spokojne spávať a pokračujeme ďalej a riešme ten problém s vodárňami. Ja si myslím, že možno aj to je riešenie. Ja neviem, mohli by sme sa aj
tým smerom ubrať, ja neviem, ale v prvom rade by trebalo vyriešiť naozaj tých 5 domov, keď na to rozpočtovaná položka je a možno ďalej. Pani poslankyňa, aj pani poslankyňa Borušová nevie, čo dostáva. Niekto dostával 90 Tak sa 000 ospravedlňujem, ale odkázal. lebo rozprávaš tu 90 000 bolo určené na komunikácia a verejné osvetlenie. Druhá etapa, pani poslankyňa, tak pomenuj veci tak, ako boli schválené. A vy si ich schválili, tak nerozprávaj, že ty si schválila 90 000 náhodou a na kanál nám príbe väčšie. Poprosím ťa, buďme už konkrétne. Lebo 90 € bolo schválený na výstavbu komunikácie a verejné osvetlenia v druhej etape. Môžeme to vyriešiť, áno. Povedzte mi, návrhy budem tak postupovať, aby sa zase nevymýšľali. Čo treba povedať? Číslo? Pýtajme si o nich 40 miliónov. Ja nerozumiem, čo to ešte ja treba povedať. Vážené pani poslanky, vidím, že tá debata nevedie k ničomu, že končí rokovanie, vrajím, že ste ho dovedení.